Toto je moje prvé YouTube video, takže neviem, ako začať, tak začnem vtipom. Idú dve stíhačky, jedna nestíha. Vítejte pri YouTube videu, v ktorom si povieme, ako vyzerá zákulisie takého natáčania TikTok videa, akú techniku k tomu používam, ako to celé vzniká, aký je ten proces. Povieme si od tej myšlienky až po tú exekúciu toho nápadu, ako to presne točím, až po nahratie a napísanie popisu k videu a potom vlastne aj recyklovanie kontentu, ktorý použijeme rovnako na Instagram ako aj na TikTok. Takže to nás čaká. No a prvá vec, čo musím spraviť, je, že sa musím znamenovať, pretože síce som aj takto prirodzene pekná. Mám na sebe síce malú vrstu make-upu, ale potrebujeme to ešte nejako doladiť, aby to na tom videu nejako vyzeralo, pretože tip číslo 1. Ak chcete nahrávať niečo na TikTok, na sociálne siete, na toto, nikdy nezaškodí, keď sa trošku výraznejšie namaľujete, pretože to úplne ináč na tom videu vyzerá. Nehovorím teraz, že musíte úplne čierne oči, smoke eye, tri linky a falošné mihalnice, neviem čo všetko. Nemusíte až tak, ale neuškodí, ak tam trošku niečo hodíte. Tak o chvíľu som späť. Ahojte a vítajte naspäť. Už som namaľovaná. Neviem, či som to zase neprehnala, keď sa na seba pozerám do tejto kamery, to mám nejaké červené tie oči. Ten rúž trošku oslabne. No, aký je môj plán? Teraz je 13.59, čo je skoro 2 hodiny. Oh no. O 4.00 by som chcela postnúť ten TikTok, ktorý mám teraz naplánovaný v hlave. Ak to dovtedy stíham, tak som dobrá. A dúfam, že sa to všetko zmestí do jedného videa. Je toho strašne veľa, čo by som vám chcela povedať a čo by som vám chcela odovzdať. A možno tu bude musieť byť part 2. Takže uvidíme. Ideme na to. Prvé, čo pri natáčaní potrebujete, dobrá kamera. Samozrejme, niektorí si vystačia aj s telefónom, ale ja som si povedala, že to chcem natáčať na kameru, takže na Vianoce mi môj drahý manžel Janko kúpil tento foťák, ktorý stál viacej, ako som si ochotná pripustiť. Ale čo, už natáča 4K, že vraj. To, čo je na ňom super, je, že sa tu môžem vidieť. Vidíte, že má vysúvací displej, ktorý sa dá otáčať, točiť čiliako možne. To je pre mňa strašne veľké plus, pretože ten foťak, čo som mala predtým, to nemal. A musela som si ho napájať na počítač, aby som len videla, čo sa v ňom vlastne deje, alebo aká bude výsledná fotka, výsledné video a tak ďalej. A natáčala je kalkulačka. Ale nevýhoda natáčania zrkadlovku je aj to, že to najprv proste ide všetko na SD kameru, ktorá je vo foťaku, ktorú musíte neskôr vybrať, dať to do počítača, tam to zostrihať. A few moments later. Takže som si vyrobila robotu. No ale nakoľko mi ten krok extra nevadí, až tak, tak to nejako zvládam. Druhá vec, čo pri natáčaní potrebujete, je osvetlenie. Ja mám takýto reflektor, ktorý svieti jak kráva. Je strašne silný. Jediné, čo vám stačí, je proste apka v telefóne a meníte si farby, jak chcete. A ešte tu má také super efekty. Policajné auto. Potom tu má, že vraj, ohňostroje. Sami posúďte, či to sú ohňostroje. A potom tu má blesky. Čo som ešte v živote nevyužila. Tento reflektor má stále menej ako foťák, ale aj tak je to dosť. A keby ste si chceli proste, že zariadiť takéto provizórne štúdio, také ako mám ja, napríklad proste, že dávate si statív, dáte si reflektor jeden, reflektor druhý, foťák, tak proste na to vám nestačí jedna výplata. Minimálne dve, hej, takže toto som si všetko kupovala proste postupne a snažila som sa, aby to bolo v zdravých financiách rozložené, pretože najviac to kúpiť, to je smrť proste. Na začiatku, keď som ešte natáčala na telefón, tak som používala takýto statív. Úplne bežný malý statív, ktorý kúpite za 25-30 eur niekde na Alze. No ale proste počasie som zistila, keď som chcela natáčať iné videá, že mi nestačí výška tohto statívu. Toto je jeho maximálna výška, hej? Poťal to! A kúpila som si väčší. Toto je ten väčší statív. Je obrý, je proste vysoký a dokáže dotiahnuť do 1,80 alebo 1,90 svojej výšky. Som s ním zatiaľ spokojná a stál okolo 120 eur. A zabudla som vám ešte spomenúť toto Ring svetlo, ktoré som mala, keď som začínala. Je napojiteľné na USB, takže som si ho dokázala zapichnúť do počítača napríklad a dokázala som s ním proste natáčať tak, že som si ho dala presne takto na foťak. A teraz ho používam už len veľmi málo, pretože je slabšie a slúži už len fakt na také blízke dosvetľovanie. Na všetko sa používam už tento veľký.
Konečne som v obývačke, mám to tu všetko už cca nachystané. To, čo ešte potrebujem, je telefon, ktorý je tam, takže v pohode. A ideme si povedať o nápade, ktorý mám na náš TikTok. A teraz sa už konečne od techniky dostávame k niečomu konkrétnemu. Pretože technika je základ, ale môžete mať akúkoľvek techniku chcete, pokiaľ je váš nápad na nič, tak to ďaleko nedotiahnete. Tak preto mám založený takýto zápisníček s nápadmi, do ktorého si zapisujem vlastne od začiatku tohto roka, sa mi zdá. A sú tu rôzne popisky, napríklad keď skladáš nábytok, scenár, hej. To som natočila video o tom, ako sme s mojim mužom skladali stôl z IKEA. A samozrejme, vedel všetko najlepšie. Ale trošku som to tam prifarbila, lebo v realite naozaj vedel všetko najlepšie. A ja som to dávala naopak. Ale to nikomu nepovedzte. Keď to mám viazané priamo k nejakému audiu, ktoré nájdem, tak si ho samozrejme na TikToku uložím, pretože všetky videá, ktoré si vy uložíte na TikToku, a TikTok je hlavný zdroj mojich nápadov, tak sa vám ukážu tuto, keď pôjdete na svoj profil. A keď kliknete toto srdiečko, tak sa vám tam zobrazia všetky videá, ktoré ste vlastne lajkovali. Tak sa môžem proste, keď nemám žiadne nápady, alebo keď vidím, že knižočka neponúka žiadne konkrétne dobré nápady, tak sa vrátim ku všetkým TikTokom, ktoré sa mi páčili a pozriem sa, či som si tam nenechala niečo, čo by bolo použiteľné, prípadne z čoho by som sa vedela inšpirovať. No, a k tomu, čo ideme naozaj točiť. Počula som toto audio. A kurde šnura, a zigne dušnú, a rebeni gune nu vudu, narzibne to, a šigne nara. Čo je vlastne tá simlišina, alebo teda reč, ktorú rozprávajú simíkovia v hre Sims. Strašne sa mi to páčilo, pretože tam vlastne môžete dať hociakú situáciu, keď niekomu nerozumiete, čo rozpráva, alebo keď nejakej téme nerozumiete, alebo niečomu. A mne sa to strašne často stáva, keď môj muž hovorí o futbale. Minule som povedala, že vraj nejaký termín, čo bol z hokeja, a aplikovala som to na futbal. Ale môj muž bol na mňa pyšný, že som spravila aspoň niečo. Budú dva zábery. Bude najprv záber na mňa, ktorá pozerá tak akože takto nejako, tak akože, že what is going on. A potom bude záber na mojho manžela, ako nádherne vysvetľuje v tejto nezmyselnej reči to, čo vidí v televízore. Takže teraz už iba budete vidieť montáž toho, ako to asi natáčam, a bude to podľa mňa zrýchlené, pretože detaily vám ukázať nechcem, to je príliš trápne. Na imitáciu môjho muža používam vždy túto čiapku a túto mikinu, pretože je to asi to najflákackejšie, čo doma mám. Najflákačkejšie. A dúfam, že mi to pôjde, lebo dneska som si točila vlasy, takže sú trošku točité. Točité? To ma stálo všetky moje zručnosti a síly. Ja už chlapa s nakumovanými vlasmi nemôžem nikdy robiť. A nakoľko sú TikToky a Instagram veril si na výšku, tak vás otočím. Dobre, a teraz vlastne už hľadám len ten najlepší záber, aby tam bolo všetko vidieť, aby mi nestáli vlasy. A keď ste šikovní, tak môžete dať z jedného uhlu obidva charaktery. Nikto si to nevšimne. Lebo gauče síly aj tu, aj tam. Takto. Toto je asi finálny záver. To, čo ste práve videli, bolo na cvičovanie tej reči. Nie som na to hrdá, ale niekto to musí robiť. No takže púšťam si tento zvuk proste stále dokola a dokola a dokola a hrám proste k tomu a potom z toho vyberiem nejaké zábery. Teraz najbližších 5-10 minút budem proste len robiť jeden záber. To je život influencera. Práve som si uvedomila, že musím byť viac entuziastická. Na začiatku to bolo fakt, že prvé 2, 3, 4 a dokonca aj 5 takeov máte takých, že testovacích, že to proste vám nepôjde hneď na prvýkrát. Musíte testovať. A musíte zistiť, aké emócie na to najviac fungujú, a nie je to bez toho, aby ste sa na seba niekedy pozerali. Takže buď nahrávate na telefón a pozrite si to hneď, ako to vyzerá, alebo to budete nahrávať takto s displejom hore ako ja.
Už som toho dosť natočila. Už mi ostáva len 11 minút na kamere. Na SIM karte. Dobre, končíme s týmto. Musím rýchlo natočiť seba. Ale na to, aby som natočila seba, sa potrebujem ešte prezlieť. Takže wardrobe change. Zobrala som si sírové koule. Hashtag not sponsor. Nechcela som si dať asi nejaké úplne krásne tričko alebo šaty alebo niečo, lebo predsa len to video akože hovorí, že si doma. A vlastne výhoda, to som natočila nejak super v tom, že zvuk bude samostatne. Takže si môžem šušťať a robiť čo chcem, aby bol ten záber najlepší. Zásada číslo 1. Vždy si pamätajte, do ktorej strany ste sa pozerali v predchádzajúcom zábere. No a keď si natočíte dva zábery, čo budú pozerať tam, tak budete musieť ten zrkadlo otočiť a ľudia to zistia. Takže natáčajte, keď som sa to pozerala teraz tam, tak teraz sa budem pozerať tam. Takže toto je vzdialenie pre debilov, ale musela som vám to takto povedať, aby ste to pochopili, keby náhodou nie, hej? A. Ja už to mám podľa mňa na stameť. Podľa mňa to mám. Podľa mňa to máme. Nemá zmysel už robiť ďalšie tejky, lebo podľa mňa som to dokázala. Je 15.02. A to sme točili jedno video, ale dobre, musíte mi dať za pravdu, že proste točila som to aj pre vás. Keby som točila len toto, tak mi to zaberie tak 20 minút. Tak ja si vás otočím. Normálne teraz prichádza moment, kedy vyberiem SD kartu z foťáka a idem to všetko postrihať tam do tej izby. Tam, do tej izby. Ale nakoľko je tam teraz môj Janko a nemá rád, keď natáčam, keď je tam on a navyše ešte pracuje, ešte hodinu má robotu, tak počkáme do 16.00. OK, video je už postrihané, už som aj celkom unavená, už to chcem mať za sebou. A urobila som si link na vitransfer.com. Ako môžete vidieť, spravila som si 3 verzie. Futbal 1, futbal 2 a futbal 3. Je to preto, že keď som strihala, tak sa mi to pozdávalo troma rôznymi spôsobmi. Takže som si vytvorila 3 a uvidíme, ktoré s tým zvukom bude pasovať najviac. No, podľa mňa to bude 3, takže tu si prvú stiahnem a prvú si ju skúsim. OK, mám to, ale nepáči sa mi to. Teraz je otázka, či sa mi chce ísť naspäť a prerobiť to. Alebo to postnem takto a budem akceptovať, že je to, aké to je. Ešte sa tu chvíľu s tým pohrám. O chvíľu vám dám vedieť, dobre? Prišla som na to. Už viem, ako to okašľať, preto si robím vždycky 3 verzie, minimálne 3 verzie, pretože nikdy neviete, ktorá z toho proste vypadne, že náhodou tam niečo nebude dobré. Vo finálnom edite zistíte, že tam vypadlo vám jedno slovo v tom lipsynku alebo v niečom a proste musíte použiť niektoré iné. Takže nakoniec som sa rozhodla pre túto verziu. A zigan a dušnu, a ribin a gun in the voodoo, narzibin a to, a shigan a nada, rama doodoo. Dobre, páči sa mi to. Hotovo. Teraz dáme už iba popis. Nerozumiem ani slovo. Vy áno? Vždy treba položiť otázku. Ak sa chcete odo mňa niečo naučiť, tak to, že vždy pokladajte otázku, aby vám to ľudia komentovali a aby ste tam mali nejaký engagement. A potom nám už neostáva nič iné, iba post. Tak, konečne som sa dostala k tomu, aby sme toto video uzavreli. Je 17.27. Video je postnuté. Aktuálne je postnuté 25 minút, pretože som tým, ako som natáčala všetko spolu, tak som omylom postla video aj s originálnym zvukom, čiže šumom v pozadí.
čo nie je nikdy dobre, tak som to musela repostnúť a dať to tam znova, takže teraz to má 205 lajkov a 6 komentárov, čo na moje pomery je strašne málo, ale tak je tam iba 25 minút. Ale keď si to tak predstavíte, tak 205 ľudí, keď lajkuje vaše video, keby ste videli v izbe 205 ľudí, tak vás porazí. Proste to je strašné číslo, je to veľa ľudí. Ale akože takto na sociálnych sieťach sa nám to zdá málo, takže ak ste začínajúci tvorca, tak nebuďte smutní, že vaše video videlo len 100 ľudí, lebo aj 100 ľudí je dosť. 100 ľudí, keď sa stretne na námestí, tak je to že veľa. Keď sa stretne 5000, tak je to viacej, ale aj 100 je dosť. Som veľmi rada, že som s vami mohla túto cestu môjho TikToku zdieľať. Ak máte ešte akékoľvek otázky, hoďte ich do komentárov, veľmi rada ich zodpoviem. A ak si tu so mnou vydržal aj doteraz, teda do úplného konca, tak ti veľmi ďakujem. Si vzácny človek, ktorý si dal čas na námahu, aby si pozrel moje video, čo veľmi ocením. A ak môžeš, tak hoď like na toto video a ak môžeš, tak hoď komentuj. Určite mi to pomôže a určite hoď odber. Tak a to je vlastne všetko. Strašne rada som s vami bola. Majte sa krásne. Čaute!